Márne hľadal som sneh na decembrových cestách. Tône pri meandri Hrona stratili všetok srieň. Mraky utekali pred slnkom, ako by mali strach. Pýtal som sa, kde je sneh, čo prišiel som si preň. O takomto čase biely Telgard sklamal ma na plnej čiare. Z mosta voda padala ako na Veľkú noc. A kráľova hoľa? Smiala sa mi do tváre, úškľapky za mrakmi skrývala hoc, čítať sa jej dalo z pier. Najsilnejší superb objednal si na test, frajer. Suchá bodľač pichla ma pri srdci. Ani kúska snehu pre tú štvorkolku tu niet. A besník, ten už nič nemá vo svojej moci. V teste 4x4 škoda by bola ďalších vied. Akurát ja mám cesty, ktoré môžu byť v istých obdobiach už pre predný pohon nebezpečenstvom alebo minimálne to už nebude komfortné prísť na chatu, lebo budete musieť zakladať reťaze. Taký Superb 4x4, no vidíte, už je tu poľadovica ako vždy na tomto mostíku vo Vyšnej Bodci. A dosť silná, ale teraz ste mali možnosť vidieť, ako sa ten Superb pekne zatočil do zákruty, zadok išiel von, ale ESP ma zrovnalo. A v podstate všetko to bol účinok ESP. Ani tak nešlo o pohon všetkých 4 kolies, to aj za chvíľu budem vedieť, že keď pridám, čo ten Superb na snehu robí, len so snehom to bude ťažšie. Už podľa tohto cítim, že v Superbe, hoci nie je najexkluzívnejším autom koncernu Volkswagen, tak je tu tá najnovšia generácia ESP, pretože sa to správa presne ako Passat, že ma to nasmerovalo. No a v podstate tú príbuznosť s koncernom vidieť aj v tej najvyššej forme navigačného systému, kde som v podstate vo Vyšnej Bodci a mám tu doslova akoby body záujmu zobrazené, tak napríklad, čo je tu? Cintorín Vyšná Bodca. A toto vyzerá ako nejaký hrad. Tak to som teraz vedavý. Aha, Banícky dom Vyšná Bodca. V podstate toto je taký bedeker v navigácii. Máte tu vypísané penzióny a to ešte raz hovorím, sme vo Vyšnej Bodci, čiže naozaj hlboko, hlboko v horách a v dolinách. Presne tam sme sa vybrali so Superbom 4x4 Laurin a Clement 2.0 TSI. Teda s najväčšou škodovkou všetkých čias. S gigantickým kufrom, ktorý keby bol náhodou malý, tak si môžete zapnúť za auto aj príves. A keby ste to náhodou nepostrehli, tak v tomto čokoládovom interiéri je vzadu viac miesta ako treba. Zozadu dopredu je jednoducho ďaleko. No a kokpit najsilnejšej verzie je takýto. Hranatý a funkčný, áno aj s tlačidlami na ovládanie adaptívnych tlmičov podvozka a tie sme tiež otestovali. Pozerám, že tu si niekto urobil taký nový odtokový rigol, tak to som zvedavý, že... No tak to nebolo zlé, ale v akom to mám režime? Normál, takže ja to dám takto dookola, prejdem na komfort. Komfortný režim je ten, ktorý je podľa mňa trošku až tak umelo urobený, už sme to cítili aj v tej dízlovej verzii Superbu, takže ja si to dám zhruba na rovnakú rýchlosť. Ako menej sa to auto zakolísalo. A jedno je ale pravda, že ten komfortný podvozok nie je dobrý na bežné cesty, zvlášť kde sú vlny, pretože tam ten Superb robí také extrémne ponáranie, kto to testoval, tak o tom vie. Ale na tento rozbitý asfalt, ktorý je ešte pre osobné auta, nie je to nič špeciálne pre SUVčka, ale tu tá plavnosť nie je zlá. Mám pocit, že tie nápravy dostávajú menšie rázy. No tak aspoň tu sa to dá využiť, hoci na bežnej ceste najlepší športový režim podvozka. No toto už smrdí štartom do rýchlostnej skúšky. Ináč musím zistiť ešte jednu vec, keďže v tejto verzii sa Superb správa
tá štvorkolka oveľa lepšia ako v naftovej, že či to má launch control. Nie, tak toto, asi to musím dať do športového režimu takto. Dám si tam športový podvozok. Ešte skúsim vypnúť stabilizačný systém, teda tú trakciu. A! Tak toto je štart ako vo VRC. Som tam mal tých 70-80 na tej lesnej ceste okamžite. A tu už začínajú podmienky ľadové. Sú tu vyjazdené ľadové koľaje. Toto je ono, tu už je čečina nalámaná. Presne, tu boli ľudia, sa trápili s prednokolkami. Ja sem prídem so štvorkolicou Superb. A ideme ju otestovať. A myslím, že asi najťažšia vec je tento prechod medzi chatou pod Čertovicou a smerom na sedlo. To znamená, ja sa sem skúsim pomaličky spustiť. Preto to je vždy také komplikované zatočiť správne. Vždy treba na to cit. Niekto príde, chce sa dostať hore, je to tu tak na jedno natočenie volantu. Si predstavte, že aký je tu ľad. Ja mám čiastočne vypnutú trakčnú kontrolu. No vidíte, tu vidieť zvonku, že je tu riadny ľad. Takže tieto situácie máme radi. Ale aspoň si môžeme na kameru ukázať, ako funguje tá štvorkolka na tom ľade, ktoré kolesá kedy zaberajú. Každému je jasné, že keď pôjdem rýchlo tadiaľto, tak s tým vyjdem bez problémov, ale mne ešte stále nedá spať ten záber, keď to budem mať trakciu vypnutú a keď sa skúsim oprieť o tento sneh vo vnútri. Nie. Tak ešte raz tam dáme ESP, zapneme. To je najkomplikovanejšie. Auto je trošku také ako keby krížené. Ako náhle sa tie kolesá majú o čo oprieť, tak vtedy to ťahá dohora. Pekne si to tá trakcia rozdeľuje. Ťah je rovnomerný. Ja ešte si vyskúšam, aký bude ten štart na snehu. Tam by to malo, keď to takto vybudím na rýchly štart, tak by to malo dať dozadu. Ak sme na vrchu Čertovice, teraz sa tu neženia čerti, ale je tu poriadna hmla. Mali sme to na ľade, to bolo také komplikované, ale teraz sa snažím Superbu pomôcť a dám mu hlbší sniežik. A tu je nafúkané viac snehu, už cítiť ako šúcham pod podbehom. No v prvom rade musím vypnúť parkovacie senzory. Je tu hustý, taký premočený sneh. Takže vypneme si trakčnú kontrolu. A teraz to Superb musí prehrávať. To je stroj! Tak. Chcel som vám ukázať, že pohon všetkých 4 kolies má zmysel vtedy, ak ho máte kde využiť. Lebo tento záver nášho testu by sme už s prednokolkou neboli zvládli. Zase aj ten benzínový motor s 280 konskými silami je už na prednú nápravu dosť, aby to bolo komfortné a v pohode pri tak dlhom rázvore, tak dlhom aute, tak ten pohon všetkých 4 kolies sa mu sem hodí. Čiže toto je Superb, v ktorom plne schvaľujem štvorkolku a je to zároveň Superb, ktorý ma najviac potešil. Je to paradoxné, ale najsilnejšia verzia funguje asi najlepšie.
gigantickým kufrom, ktorý keby bol náhodou malý, tak si môžete zapnúť za auto aj príves. A keby ste to náhodou nepostrehli, tak v tomto čokoládovom interiéri je vzadu viac miesta ako treba. Zozadu dopredu je jednoducho ďaleko. No a kokpit najsilnejšej verzie je takýto. Hranatý a funkčný, áno aj s tlačidlami na ovládanie adaptívnych tlmičov podvozka a tie sme tiež otestovali. Pozerám, že tu si niekto urobil taký nový odtokový rigol, tak to som zvedavý, že... No tak to nebolo zlé, ale v akom to mám režime normál, takže ja to dám takto dookola, prejdem na komfort. Komfortný režim je ten, ktorý je podľa mňa trošku až tak umelo urobený, už sme to cítili aj v tej dízlovej verzii Superbu, takže ja si to dám zhruba na rovnakú rýchlosť. Ako menej sa to auto zakolísalo. A jedno je ale pravda, že ten komfortný podvozok nie je dobrý na bežné cesty, zvlášť kde sú vlny, pretože tam ten Superb robí také extrémne ponáranie, kto to testoval, tak o tom vie. Ale na tento rozbitý asfalt, ktorý je ešte pre osobné auta, nie je to nič špeciálne pre SUVčka, ale tu tá plavnosť nie je zlá. Mám pocit, že tie nápravy dostávajú menšie rázy. No tak aspoň tu sa to dá využiť, hoci na bežnej ceste najlepší športový režim podvozka. No toto už smrdí štartom do rýchlostnej skúšky. Ináč musím zistiť ešte jednu vec, keďže v tejto verzii sa Superb správa tá štvorkolka oveľa lepšie ako v naftovej, že či to má launch control. Nie, tak toto... Asi to musím dať do športového režimu takto. Dám si tam športový podvozok. Ešte skúsim vypnúť stabilizačný systém, teda tú trakciu. A... Tak toto je štart ako vo VRC. Som tam mal tých 70-80 na tej lesnej ceste okamžite. A tu už začínajú podmienky ľadové, sú tu vyjazdené ľadové koľaje. Toto je ono, tu už je čečina nalámaná. Presne, tu boli ľudia, sa trápili s prednokolkami. Ja sem priniesol so štvorkolicou Superb. A ideme ju otestovať. A myslím, že asi najťažšia vec je tento prechod medzi chatou pod Čertovicou a smerom na sedlo. To znamená, ja sa sem skúsim pomaličky spustiť. Preto to je vždy také komplikované zatočiť správne. Vždy treba na to cit. Niekto príde, chce sa dostať hore, je to tu tak na jedno natočenie volantu. Si predstavte, že aký je tu ľad. Ja mám čiastočne vypnutú trakčnú kontrolu. No vidíte, tu vidieť zvonku, že je tu riadny ľad. Takže tieto situácie máme radi. Ale aspoň si môžeme na kameru ukázať, ako funguje tá štvorkolka na tom ľade, ktoré kolesá kedy zaberajú. Každému je jasné, že keď pôjdem rýchlo tadiaľto, tak s tým výjdem bez problémov, ale mne ešte stále nedá spať ten záber, keď to budem mať trakciu vypnutú a keď sa skúsim oprieť o tento sneh vo vnútri. Nie. Tak ešte raz tam dáme ESP, zapneme. To je najkomplikovanejšie. Auto je trošku tak akoby keby krížené. Ako náhle sa tie kolesá majú o čo oprieť, tak vtedy to ťahá dohora. Pekne si to tá trakcia rozdeľuje. Ťah je rovnomerný. Ja ešte si vyskúšam, aký bude ten štart na snehu. Tam by to malo, keď to takto
vybudím na rýchly štart, tak by to malo dať dozadu. Márne hľadal som sneh na decembrových cestách. Tône pri meandri Hrona stratili všetok srieň. Mraky utekali pred slnkom, ako by mali strach. Pýtal som sa, kde je sneh, čo prišiel som si preň. O takomto čase biely Telgard sklamal ma na plnej čiare. Z mosta voda padala ako na Veľkú noc. A kráľova hoľa? Smiala sa mi do tváre, úškľapky za mrakmi skrývala hoc, čítať sa jej dalo z pier. Najsilnejší Superb objednal si na test, frajer. Suchá bodľač pichla ma pri srdci. Ani kúska snehu pre tú štvorkolku tu niet. A besník, ten už nič nemá vo svojej moci. V teste 4x4 škoda by bola ďalších vied. Akurát ja mám cesty, ktoré môžu byť v istých obdobiach už pre predný pohon nebezpečenstvom alebo minimálne to už nebude komfortné prísť na chatu, lebo budete musieť zakladať reťaze. Taký Superb 4x4, no vidíte, už je tu poľadovica ako vždy na tomto mostíku vo Vyšnej Bodci. A dosť silná, ale teraz ste mali možnosť vidieť, ako sa ten Superb pekne zatočil do zákruty, zadok išiel von, ale ESP ma zrovnalo. A v podstate všetko to bol účinok ESP. Ani tak nešlo o pohon všetkých 4 kolies, to až za chvíľu budem vedieť, že keď pridám, čo ten Superb na snehu robí, len so snehom to bude ťažšie. Už podľa tohto cítim, že v Superbe, hoci nie je najexkluzívnejším autom koncernu Volkswagen, tak je tu tá najnovšia generácia ESP, pretože sa to správa presne ako Passat, že ma to nasmerovalo. No a v podstate tú príbuznosť s koncernom vidieť aj v tej najvyššej forme navigačného systému, kde som v podstate vo Vyšnej Bodci a mám tu doslova akoby body záujmu zobrazené, tak napríklad, čo je tu? Cintorín Vyšná Bodca. A toto vyzerá ako nejaký hrad. Tak to som teraz zvedavý. Aha, Banícky dom Vyšná Bodca. V podstate toto je taký Bedeker v navigácii. Máte tu vypísané penzióny a to ešte raz hovorím, sme vo Vyšnej Bodci, čiže naozaj hlboko, hlboko v horách a v dolinách. Presne tam sme sa vybrali so Superbom 4x4 Laurin a Clement 2.0 TSI, teda s najväčšou škodovkou všetkých čias.